Svoju životnú rolu si dokonale užíva, dokonca je kvôli novému mužovi v jej živote ochotná urobiť čokoľvek. Herečka Zuzana Kocúriková robí vo svojom veku samé vylomeniny. Každý má toľko voľného času, koľko chce. To je jedna svetová pravda. Má rok po 70, ale energie má minimálne za dvoch. A tak sme sa začali rozprávať s obľúbenou herečkou o voľne. Svoj čas ale netrávi sama. Za všetkým je Oliver. Celkom voľno pre seba posledné 2 roky nemám absolútne nikdy. Pretože mám malého vnúka, ktorý má teraz 2 roky a to je pre mňa najväčší miláčik na svete. Takže, že by som pre seba chcela voľno, to neexistuje. Keď mám voľno, tak som jednoducho s ním. Tak keď prší a sú mláky, tak si obujem gumaky, on si obuje gumaky a v poslednom čase všetky mláky vymetáme. A bláznime sa. On je strašne zlatý, prináša mi toľko humoru a toľko zábavy, že až. Takže voľný čas môj je tráviť samozrejme s mojim mužom, s mojou dcerou, jej partnerom, s mojou sestrou, ale prvý je teraz môj miláčik, môj vnuk. Parťáci spolu robia všakovaké vylomeniny. Nebojí sa vás púšťať vonku s ním, lebo však keď vymetáte všetky mláky, že aby nebol chorý a tak? Nie, ona je šťastná, keď má chvíľu voľná. Ona nemá veľmi veľa času zase pre seba, tak ona je šťastná, keď trošku ju odbremením. Babka na plný úväzok. Tak. A je to obdobie fantastické. Tak myslím, že lepšie som si nikdy nevedela predstaviť. Martina Šefánková, televízia Joj. Každá matka sa snaží robiť pre svoje dieťa to najlepšie. Americká herečka Alicia Silverstone už ale ide trošku za čiaru. Synovi predžúvala jedlo a na webe topstar.sk si prečítate, čo spolu stále robia, hoci má už 9 rokov.